keby som vysvetlil, viete, poslucháčom, aký zložitý je náš softvérový systém a prečo je pre tradičné automobilky také ťažké urobiť softvér správne. Všetky moduly, ktoré riadia vozidlá, sme zadali našim dodávateľom, pretože sme ich mohli postaviť proti sebe v súťaži. Takže napríklad Bosch by vyrobil riadiaci modul karosérie, niekto iný by vyrobil riadiaci modul sedadla, ďalší by zase vyrobil riadiaci modul motora. A mali by sme asi 150 takýchto modulov s polovodičmi rozmiestnených po celom aute. Problém je v tom, že softvér je napísaný, viete, 150 rôznymi spoločnosťami a tie spolu nekomunikujú. Takže aj keď je na prednej strane napísané Ford, v skutočnosti musím ísť do Boschu a získať povolenie na zmenu ich softvéru na ovládanie sedadiel. Takže aj keby som mal vo vozidle vysokorýchlostný modem a mal by som možnosť prepísať ich softvér, je to v skutočnosti ich duševné vlastníctvo a ja mám 150, nazývame to voľnou konfederáciou poskytovateľov softvéru, 150 úplne odlišných softvérov, programovacích jazykov. Viete, celá štruktúra softvéru je odlišná. Sú to milióny riadkov kódu a my tomu všetkému ani nedokážeme porozumieť. V druhej generácii produktov budeme mať úplne vlastnú elektrickú architektúru. A aby ste to dosiahli, musíte si všetok softvér napísať sami. Ale pamätajte, že automobilky nikdy predtým takýto softvér nepísali. Takže doslova poprvýkrát v histórii píšeme softvér, ktorý riadi, ako vozidlo funguje. Diskutoval som o tom s mnohými ľuďmi v automobilovom priemysle a bežní ľudia to jednoducho nechápu, pretože pre nich je to stále len auto. Musel som rozdeliť spoločnosť na 3 časti, pretože som stále sledoval, ako sa naši inžinieri spaľovacích motorov snažia prísť na to, ako urobiť svoje aktualizácie alebo zmeniť softvér pre vozidlo. Neuvedomovali si, že nie sú softvéroví odborníci. Takže sme museli prilákať nové talenty a v skutočnosti sú niektorí ľudia z Fordu naozaj dôležití, pretože môžete získať najlepšieho softvérového experta z Apple, ale ten nevie nič o bezpečnostne kritických systémoch. Nechcete aktivovať airbag cez cloud. Musíte to urobiť priamo vo vozidle. Takže viete, potrebujete mix tradičných ľudí, ale musíte urobiť to rozhodnutie. Odrežete sa a urobíte to všetko sami, alebo pokračujete v snahe s tými modulmi vo vašom dodávateľskom reťazci a sledujem, ako sa príliš veľa spoločností naďalej o to pokúša. Nebudem menovať, pretože sú to konkurenti, ale je pre mňa šokujúce, koľko firiem sa drží veľmi starých elektrických architektúr a softvéru od iných dodávateľov. Nikdy to nebude fungovať. A bez ohľadu na to, koľko softvérových inžinierov zamestnajú, ich auto nebude fungovať. Budú mať problémy. Takže sme sa nakoniec rozhodli ísť úplne vlastnou cestou a všetko si vyvíjať sami. Vždy som tvrdil, že našou hlavnou konkurenciou v oblasti čistej elektromobility budú BYD, Geely a Tesla. Toto je, myslím, naša skutočná konkurencia. Nie je to General Motors. Nebude to BMW ani Volkswagen. Konkurencia je taká, a samozrejme, ich batériová chémia LFP je z hľadiska tepelného rizika oveľa lepšia. Zvládne dvojnásobný počet rýchlych nabíjacích cyklov. Viete, LFP je mimo Číny dokonalou chémiou, pretože aj keď má nižšiu hustotu, je pre zákazníka o 20 až 30 % lacnejšia. Má dvojnásobný počet nabíjacích cyklov a prakticky nikdy nehrozí riziko požiaru. A vozidlá prichádzajúce do Európy a do Spojeného kráľovstva budú mať LFP články. Myslím, že je to 70 % objemu v Číne. Teraz je Čína, myslím, že 5 alebo 6 krát väčšia ako európsky trh. A tí, ktorí víťazia, nie sú západné značky. Víťazmi v Číne sú Changan, Shanghai Auto, Geely, BYD, NIO, Li Auto a Xpeng. Zaujímavé je, že v Číne aj tradičné automobilky, ktoré sú úspešné v oblasti elektromobilov a predtým vyrábali vozidlá so spaľovacími motormi ako Geely, SAIC a Changan, všetky založili nové značky, pretože si uvedomili, že ide o digitálne produkty. A to, čo bude odlišovať tieto produkty, nebude, viete, hluk, vibrácie, drsnosť alebo väčšie či menšie motory alebo účinnosť. Bude to softvér a bude to nabíjanie. Takže vedeli, že pokiaľ budú mať vozidlá so spaľovacím motorom a elektromobily pod rovnakou značkou, zlyhajú. Každá z nich založila podznačky, ktoré sa líšia od ich hlavnej spoločnosti. A identita a odlíšenie vozidiel týchto podznačiek nie je v produkte, fyzickom hardvéri. A to je miesto, kde si myslím, že prémiové značky tak veľmi bojovali, dokonca aj Volkswagen, pretože si mysleli, že by mohli predávať spaľovacie motory a elektromobily spolu v Číne. Ale zákazníci sú múdri. Vedia, že
Vozidlo VW so spaľovacím motorom je v podstate úplne iná technológia, áno, než elektrické. A chcú kupovať čisto elektrické plne digitálne značky. Viete, budovali sme závody na výrobu batérií, je ťažké rozšíriť výrobu v závodoch na batérie. Musím vám povedať, že postaviť závod je tá najľahšia časť, ale v skutočnosti vyrábať články vo vysokej kvalite a vo veľkom množstve je oveľa ťažšie, ako sme si mysleli, aj keď vyrábame veci už 120 rokov. Je to oveľa náročnejšie, ako sme predpokladali. A potom, Pane Bože, keď sme sa museli vrátiť a dostať sa do dodávateľského reťazca, teraz prakticky vertikálne integrujeme všetky nákupy surovín. Takže ideme priamo do baní, kupujeme suroviny, potom zabezpečujeme ich spracovanie a celú cestu až do našich závodov na výrobu batérií. A viete, to je všetko nové. Museli sme zamestnať tisíce nových ľudí, odborníkov na nerastné suroviny, odborníkov na spracovanie, logistických expertov. Viete, dokonca aj odborníkov na detskú prácu a korupciu, pretože sa musíme uistiť, že sa to všetko robí správnym spôsobom. Keď si ľudia kúpia elektromobil, pravdepodobne nemajú ani poňatia, aká obrovská zmena to je a koľko toho musíme zvládnuť.